видно. Тут это идет. А целое тело там вылезло вон, офигенно, целая кожа. Ну там же не проблем, главное ей свою главичку начать. Что же ты делаешь? Да. Pozrite sa na to. Tak to funguje. A teraz je úplne taká jemná, bude hladučka. A celá koža, pozrite, je tam stiahnutá. To bude kúsať. A to ju nebolí, keď to dávaš dole za seba? No to kňa, keď si to šúpeš a spáli si kožu. To je presne také jemno. Všetky šúpenie sú tam vy. Mali ty by sme mať narodeniny krásne. No tak ale toto nám teraz... Dobre, je toto fajné, no? Ja som vedela, že zvykuje sa bude alebo zajtra. No a už mi celá koža tam vlastne pozrie ostala. A už len chôdzme. Veď my tu už odkedy hovoríme. Už polovica, už ide von. Tu sa je už chôdz vyťahuje. Už chôdz, už bude celá. Už má kúščik, 20 cm, ale nie. Už celá koža je tu. No? Vyvlečená. To som nevedela. Tak kde musí sa to stiahnuť? Na raňajky máme kožu. Kožička, predkostička, kožička. No, ešte vydrž, prosím ťa. Záber som myslela. A ty po sa budeš vliekať. No, naše zlavičko. No, no. To bude kabelka, ľudia, toto. Vážne zlá. Molly, no, be possible.